nemôžeš podporovať LGBT a zároveň byť feministkou. Ty si myslíš osobne, že keď sa bavíme napríklad o tej adopcii, že pre malé feministky, pre malé dievčatá je dobré, keď vyrastajú v domácnosti, kde sa muž vydáva za ženu? Toto muž, je ktorý vzor? není muž, ale je to žena. Transžena. OK, takže žena s penisom je dobrý príklad pre malé feministky? A nech je. No a v čom? Stále je to žena. Aj keď transžena, je to žena. Není jedno, čo mám tak trošku medzi nohami? Nie je to len o tom, čo máš medzi nohami, je to o chromozomoch, je to o celej štruktúre tvojho tela, o tvojom myslení. A keď sa tváriš, že si feministka a chceš vychovávať malé feministky, predpokladám, tak nemôžeš prezentovať ženu ako niekto s penisom. Vieš mi definovať ženu? Keď si feministka, vieš mi definovať ženu? Nemyslíš si, že to je problém?